Účtovná závierka je jedným z najdôležitejších nástrojov, ktoré majiteľom firiem poskytujú prehľad o finančnom stave ich podnikania. Je to súhrn finančných výkazov, ktoré podávajú komplexný pohľad na ekonomickú situáciu firmy za určité obdobie. Prečo je však účtovná závierka taká dôležitá pre majiteľov firiem? Poďme sa pozrieť na 4 hlavné dôvody. Prehľad o finančnom zdraví firmy. Pomáha majiteľom pochopiť, ako na tom firma finančne stojí. Vidia, či firma generuje zisk, ako efektívne spravuje svoje zdroje a či má dostatok hotovosti na pokrytie svojich záväzkov. Plánovanie a rozhodovanie. Na základe údajov z účtovnej závierky môžu majitelia robiť informované rozhodnutia o budúcich investíciách, rozšírení podnikania alebo potrebných zmenách v prevádzke. Komunikácia s investormi a bankami. Účtovná závierka je kľúčovým dokumentom, ktorý investori a banky používajú na hodnotenie finančného zdravia firmy a rozhodovanie o poskytnutí financovania. Zabezpečenie súladu s predpismi. Pomáha firme dodržiavať právne a daňové požiadavky, čo je dôležité pre jej dlhodobú stabilitu a dobrú reputáciu. Účtovná závierka je viac než len formálny dokument. Je to komplexný nástroj, ktorý poskytuje hlboký prehľad o finančnom zdraví firmy. Pre majiteľov firiem je neoceniteľným zdrojom informácií, ktoré im pomáhajú riadiť svoje podnikanie efektívne a úspešne. Ak máte pochybnosti alebo otázky týkajúce sa účtovnej závierky, neváhajte to konzultovať so svojím účtovníkom alebo finančným poradcom, ktorí vám môžu poskytnúť odbornú pomoc a poradenstvo. Ďakujem vám za pozretie tohto videa. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať odber a like. Vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.